Prejavy klimatickej krízy 5. až 7. januára. Čína. Silné zemetrasenie v autonómnej oblasti Tibet s magnitúdou 7,1 stupňa pripravilo o život najmenej 126 ľudí a 188 zranilo. Nedaleko hory Geban v Gigangu vypukol lesný požiar. USA. V Los Angeles vypukol veľký požiar. Hasenie sťažuje sucho a silný vietor. Cez Evansville v Indiane sa prehnala silná snehová búrka. Taliansko. V Ligúrii bol pozorovaný mrznúci dážď. Írsko bojuje so snehom a ľadom, ktoré zapríčiňujú výpadky elektriny. Veľká Británia. Silný dážď spôsobil v Devone záplavy. Rozsiahle záplavy ohrozujú Leicester, Leicestershire a Rutland. Saudská Arábia. Na pobreží mesta Rabich sa vyskytol vzácny poveternostný jav, ktorý dostal názov Rabich Tower. V Meke sa vyskytli silné záplavy v dôsledku intenzívnych dažďov sprevádzaných krúpobitím. Indonézia. Silné dažde na Bali spôsobili zosuvy pôdy a povodne. Maroko. Masívny požiar vypukol v pondelok skoro ráno v lese Muklala v horách Tetouan. Silné dažde spôsobili veľké záplavy v provinciách na severovýchode Juhoafrickej republiky. Centrálnou oblasťou sa prehnalo ničivé tornádo. Kanada. Newfoundland a Labrador zažili silnú snehovú búrku, kvôli ktorej vznikli výpadky elektriny a vysoké vlny na pobreží. V Montreale padal dážď a sneh, čo spôsobilo poľadovicu. Salvador. V departamente La Paz nastalo zemetrasenie o sile 6,3 stupňa, pričom nasledovalo viac ako 100 dotrasov. Silná búrka s krupobitím zasiahla západ Argentíny, pričom provincie San Luis a Mendoza boli zasiahnuté najviac. Ničivý požiar v Los Angeles nám ukázal, že pre klimatické katastrofy neexistujú medzi ľuďmi žiadne rozdiely, či už národnostné, kultúrne alebo náboženské. V podmienkach narastajúcich katakliziem je nutné byť pripravený na núdzové situácie. Zistite, aké riziká sú špecifické pre váš región a vytvorte akčný plán. Je veľmi dôležité, aby sami ľudia prejavovali svoje najlepšie vlastnosti, spájali sa, aby pomohli svojmu okoliu aj štátnym službám. Toto pomáha prekonať ťažkosti a zachrániť mnoho životov vrátane svojho.